Pozrime sa na to, milí diváci. Teraz, v akej je to podobe a aby sa znížil ten počet takýchto trestných činov, tak to zníženie tejto hranice, tej výšky škody by pomohlo alebo nepomohlo? My si myslíme, že bol to príliš veľký skok ísť na 700 eur, ale dnes sa vrácať späť k 500 nerieši z môjho pohľadu zásadne ten problém. Zrušenie toho horálkového paragrafu, to je ten problém. Čiže to je gro. Keď o 2 dní odcudzil druhú horálku, už to bolo trestným činom, lebo bol za posledných 24 mesiacov postihnutý za spáchanie priestupku. Poďme diskutovať, či to má byť 2-krát a dosť, 5-krát a dosť, za 6 mesiacov, za 24 mesiacov, za 12 mesiacov. My potrebujeme sa vrátiť tak, aby ultimatívne bola gilotína trestu odňatia slobody, nad ním visela, ak neurobí 3-4 kroky k tomu. To znamená, súd mu povie, pôjdeš vyčistiť, 2 týždne budeš čistiť jarok, budeš 2 týždne zametať, 2 týždne tohto. Ak sa toto nestane, budeš sedieť. Keď k nám by naozaj začali prichádzať vo veľkých množstvách tí, ktorí kradnú tie horálky, viete, že a čo spravíme, keď nám potom ukradnú aj tú metlu? Kategoricky som proti tomu, aby mali na bundách napísané kradol som. Takáto úvaha je v rozpore s novelou trestného zákona. To, kto takto uvažuje, tak to uvažuje asi v intenciách 19. storočia, keď boli klietky hanby v Levoči. Ospravedlňujem sa, ak som neprečítal vašu otázku. Polepším sa. No a vy už viete, že na budúci týždeň v piatok sa na vás opäť teším. Dovidenia.